Pokud se sám sebe ptáš, kde jsem udělal chybu, co jsem udělal špatně, že jsem zase na úplném začátku, stáhni se na chvíli do ústraní, ať si voda najde svoji cestu. Připust si, aby si ty loutky nadále hrály tebou stvořenou hru, jako bys byl mezi nimi. Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vakata to je fantastická stránka, na základe ktorej môžete pochopiť, čo sa skrýva za kódom v JavaScripte. Dúfam, že na konci tejto lekcie si tiež poviete Vakata, pochopil som to. V časti deklarácia objektov a vnorených deklarácii objektov nás čaká druhý level. Najskôr si vytvoríme objekt. Bude to objekt s vlastnosťami meno ulice a číslo. Takže prvá vlastnosť meno ulice. Musím to napísať presne tak, ako treba, pretože toto je prísna aplikácia. Po prvej chybe idem od začiatku. Hodnotou bude primitívna hodnota reťazec elm. Máme tu aj druhú vlastnosť, číslo. Hodnotou bude primitívna číselná hodnota 123. Teraz si vytvoríme premennú adresa. A hodnotou tej premennej nebude primitívna hodnota, ale odkaz, referencia. Referencia na tento objekt. Tým máme prvý riadok vyriešený, druhý riadok objekt zákazník. Máme tu tiež dve vlastnosti, ale tá prvá vlastnosť má hodnotu, ktorá je referenciou na tento objekt. Takže najskôr si vytvoríme ten objekt, prázdny objekt. Pridáme tam vlastnosť CA a hodnotou nebude primitívna hodnota, ale referencia na tento objekt. Máme tu ešte aj druhú vlastnosť, to je meno. Meno bude mať primitívnu hodnotu, reťazec check, to by mal byť Jakub. A tento objekt priradíme k vlastnosti zákazník, takže referencia na tento objekt. Vidíme, že na jeden objekt môže byť viacero referencií. Teraz vytvoríme ľahký objekt, predajca, tam je iba jediné meno Peter. Takže nový objekt, vlastnosť meno a primitívna reťazcová hodnota Peter. No a vytvoríme si premennú predajca. Hodnotou bude referencia na tento objekt. No a teraz tu máme objekt transakcia. Od koho, ku komu a pri akom dátume. Takže vytvoríme si opäť prázdny objekt s tromi vlastnosťami. Prvou vlastnosťou je od koho. A to bude odkaz na predajcu. A predajca je tento objekt. Druhou vlastnosťou bude komu. A to bude hodnota premennej zákazník, čo je odkaz na tento objekt.
Takže opäť referencia a zákazník je tento objekt. No a ešte tu máme dátum. Dátum to bude reťazec, takže primitívna hodnota 10. marca. A ešte potrebujeme premennú menom transakcia. Je to správne. Treba si dávať pozor, je to prísna aplikácia a navyše je chránená aj proti riešeniu brutálnou silou. To znamená, keď nerozmýšľate a dávate hneď, čo vás napadne, tak po niekoľkých chybách vás to jednoducho z tej aplikácie vypne. Nebudete mať nej niekoľko minút prístup. Takže transakcia to bude referencia na tento objekt. Takže máme splnené aj toto, to bol druhý level. Tretí level. Najskôr tu máme objekt, ktorého vlastnosť je objekt, takže vnorený objekt. Začíname tým vnoreným objektom. Ten vnorený objekt má vlastnosť krstné meno, krstné meno bude primitívna hodnota Jakub, potom budeme mať ďalší objekt, musíme vytvárať tento objekt s vlastnosťou meno. Vlastnosťou meno a hodnotou tejto vlastnosti bude tento objekt. Takže dáme referenciu na tento objekt. No a vytvoríme si premennú užívateľ. A jej hodnotou bude referencia na tento objekt. Prvý riadok je splnený. Ideme na riadok 2 až 4. Tu máme objekt, v ktorom je objekt, ktorý má tri vlastnosti B. A nie, dve vlastnosti. B a F. F je normálna, primitívna vlastnosť s hodnotou číselnou 6. A B je objekt, ktorý sa skladá z dvoch objektov. Hodnotou prvej vlastnosti je tento objekt a hodnotou druhej vlastnosti je tento objekt. Začíname úplne z najvnútornejšieho objektu a to sú tieto dva objekty. Najskôr vytvoríme tento objekt, ideme zľava doprava. Takže vytvor objekt bude mať vlastnosť D a číselnú hodnotu, primitívnu číselnú hodnotu 6. Dobre, teraz si vytvoríme tento prázdny objekt. Máme prázdny objekt. Teraz si vytvoríme tento objekt. Dvomi vlastnosťami C a E. Takže opäť prázdny objekt. Prvou vlastnosťou bude C. A hodnotou tej vlastnosti bude referencia, odkaz na objekt, kde máme vlastnosť D s hodnotou 6. To je tento objekt. A druhou vlastnosťou bude
nejaké Ečko. No a tam je referencia na prázdny objekt. To je tento. Takže už máme tento objekt hotový. Môžeme vytvoriť ten celkový objekt s vlastnosťami B a F. Takže nový objekt, vlastnosť B. Hodnotou tej vlastnosti je referencia na tento objekt s vlastnosťami C a E. Ešte tu máme aj druhú vlastnosť F. Hodnotou je primitívna, hodnota 6. No a toto všetko priradíme ku premennej menom A. Hodnotou tej premennej je referencia na objekt s vlastnosťami B a F, čiže na tento objekt. Splnili sme ďalší level, tretí. Už nás čaká v tejto kapitole iba jeden level. Uvidím, či sa mi to zmestí pri takomto rozlišení. Ak nie, potom to budem musieť oddialiť. Tak najskôr si vytvoríme premennú yes s hodnotou pravda. Takže premenná yes s primitívnou logickou hodnotou pravda. Potom tu máme objekt, ktorý má tri vlastnosti. To tretou vlastnosťou je objekt. Takže ideme si vytvárať objekt, prázdny objekt. Ale najskôr sa vytvára ten najvnútornejší objekt. Takže najskôr si vytvoríme tento objekt. Takže už vidím, že to musím priblížiť. Nie priblížiť, ale oddialiť. Skúsime najskôr 150. Takže vlastnosť bude meno. Hodnotou bude reťazec Kanada. Druhou vlastnosťou je sorry. Zaujímavý objekt. Sorry bude odkazovať na objekt yes. Nie na objekt yes, ale na vlastnosť yes. A vlastnosťou, hodnotou vlastnosti yes je pravda. Takže sorry bude primitívna hodnota pravda. Dobre, tento vnútorný objekt máme vytvorený. Teraz ideme vytvárať tento objekt, Quebec. Takže vytvor objekt. Prvou vlastnosťou je meno Quebec. Francúzsky hovoriaca časť Kanady. Reťazec Quebec. Druhá vlastnosť Putin. Nie je to ten ruský prezident, ale je to jedlo, hranolčeky, syr. Takže premenná Putin. Hodnotou je opäť hodnota premennej yes, čo je pravda. Takže sem dáme primitívnu hodnotu pravda. Potom tu máme provinciu. A hodnotou tej provincie je tento objekt. Čiže referencia. Počkaj,
Nepomýlil som sa, kde som teraz? Dobre, idem, som na provincii, takže objekt, takže referencia na tento objekt. Tým už máme Quebec takmer vytvorený, takže premen na Quebec. A je to objekt, takže nastavíme referenciu. A tu máme ten Quebec. A ešte tu máme jeden objekt s dvomi vlastnosťami a druhou vlastnosťou je objekt. Tak musíme si najskôr vytvoriť tento objekt. Takže vytvoriť prázdny objekt. Vlastnosť meno. Hodnotou bude primitívny reťazec Montreal. Vlastnosť hokej. Hodnota bude primitívna logická hodnota pravda. Ešte je tu jedna vlastnosť. Mesto. A hodnotou je hodnota premennej Quebec. A hodnotou premennej Quebec je odkaz na tento objekt. Takže aj tu musí byť odkaz na tento objekt. Takže tento objekt máme vytvorený. Teraz si ideme vytvoriť ten celkový objekt. Objekt, ktorý začína tu a končí tu. Takže prázdny objekt. Bude mať dve vlastnosti. Prvou vlastnosťou je meno. Hodnotou je reťazec. Takže primitívna hodnota. PVM. Druhou vlastnosťou je mesto. A to mesto je objekt s menom Montreal, čiže tento objekt. Takže nastavíme odkaz na tento objekt. Teraz si už vytvoríme premennú s menom PVM. A hodnotou bude referencia na objekt s vlastnosťami meno a mesto, čiže na tento objekt. A level sme ukončili. Môžete si spolu so mňou povedať vakata. Pochopil som to. Majte sa.